Tí, ktorí ešte nezaregistrovali, tak pred vyše mesiacom sa jeden z poslancov, teda konkrétne z obvodu, volebného obvodu číslo 5, Radim Vojtko, vzdal svojho mandátu a tým pádom bolo nutné tam dosadiť v podstate z volieb, ktoré teda boli pred rokom a pol, teda v októbri 22, ďalšieho kandidáta. No ďalší kandidát, ktorý bol so 61 hlasmi, bol Jaroslav Šmecko, ktorý ale odmietol túto funkciu a tak sa teda do mestského zastupiteľstva mesta Žarnovice dostal v podstate s 35 hlasmi pán Jozef Paciga. Pán Paciga, teda myslím si, že po roku a pol a teda na poslednom mieste s 35 hlasmi ste už asi ani veľmi nedúfali, že v toto volebné obdobie budete sedieť v poslaneckých laviciach. Mám pravdu? Ďakujem. Určite som s tým ani nerátal. Jasné, že nie. Človek už bol s tým zmierený, ako dopadli voľby a fungoval som ďalej bez toho. Dobre, tak prečo ste sa vlastne vy prihlásili do týchto volieb, alebo ešte jednu tam pridám otázku, bolo to poprvýkrát, kedy ste sa hlásili vlastne do, ako za poslanca do mestského zastupiteľstva? Bolo to poprvýkrát, ako som sa hlásil za poslanca do mestského zastupiteľstva. Moje rozhodnutie vzniklo založením strany Hlas sociálna demokracia v Žarnovici, ktorú sme zakladali, kde ma následne kolegovia nominovali, alebo oslovili, že aby som išiel kandidovať za poslanca do mestského zastupiteľstva, s čím som nakoniec potom súhlasil. Rozmýšľal som nad tým, že to nebude také jednoznačné, nakoľko som nie rodený Žarnovičan. Bývam tu 12 rokov, ľudia ma tak nepoznajú veľmi. Ale tak proste napriek tomu som sa rozhodoval kandidovať teda za poslanca do mestského zastupiteľstva. No, vidíme, že sa to nakoniec teda oplatilo. Podarilo sa. Že ste tam aspoň teda boli vy, lebo jasné, že keby tam už nikto nebol, lebo ano. Ten pred vami, pán Šmecko, ten sa vzdal, tak v podstate by museli byť vyhlásené nové voľby pre tento obvod. Áno. No, tak sám ste povedali, že ste vlastne kandidovali aj v týchto voľbách za stranu Hlas SD. Ano. Že vás tam teda vlastne ako keby nominovali, že sa máte prihlásiť. Napriek tomu sa spýtam, teda keď je to jasná tá stranická príslušnosť, s akým programom ste v podstate vstupovali do týchto volieb a sedíte v tomto kresle? Teda čo chcete robiť najbližší rok a pol, dva roky ešte? S programom už človek bol vtedy pred tými voľbami, komunálnymi voľbami, som mal nejaké nápady, že pomôcť proste tým občanom tej Žarnovice, ale vtedy ma to odradilo to, že som nebol teda zvolený, že som získal tých málo hlasov. Teraz som rozmýšľal nad tým, že človek musí vedieť, mám tu svoju rodinu, svojich priateľov, známych a chcem im proste celému mestu pomôcť mojimi nejakými nápadmi, ktoré sa budú môcť dať realizovať. Všetko záleží teda od financií mesta, od rozpočtu. Jasne. No, hovoríte to tak sklamane, že pred voľbami, ale teraz v podstate vo vláde je vaša strana, tak ano, máte väčšiu šancu v podstate niečo sem v úvodzovkách doniesť, ako keby. Takže určite. Určite sa budem snažiť, keď niečo bude pre mesto podstatné, že sa bude dať sklbiť tá naša strana s tými požiadavkami mesta. Určite som ochotný prispieť svojou pomocou k tomuto. Jasné. No, nepovedali sme, teda ja iba na začiatku som povedal, že ste teda poslanec za volebný úvod 5, ale 5. Mnohým to teda ani nič nepovie, tak skúste len tak stručne povedať, čo je to vlastne za obvod, aby sme ďalej vedeli, že o čom sa rozprávame. Je to väčšinou mestská časť. Je to celá ulica Fraňa Kráľa. Je to dve bytovky hneď, čo sú tu, ktoré bývam. Potom je to ulica Fraňa Kráľa, dole bytovky nad Kotolňou a ďalej to pokračuje všetko Fraňa Kráľa smerom od tých bytoviek smerom ku kostolu, ako sa volajú tá lesácka bytovka, oproti
Čiže až po Cintorín, čo je tam nová tá bytovka mestská. V podstate polka sídliska. Polka sídliska tohoto. Na hrubo povedať, tak ľudia to je, ale aby mali predstavu, o čom sa vlastne rozprávame. Tak žijete, tu povedali ste už 12 rokov, hlásili ste sa do tejto funkcie, tak čo tento obvod podľa vás, respektíve ľudí, ktorí sa na vás už možno asi aj obracajú, trápi teda, čo by ste chceli? Také... Najviac, čo trápi ľudí, tu, čo sa obracajú na mňa, akože nie ešte tak... No, vo veľkom, ale určite už tí ľudia ma poznajú a pár ľudí už, to bolo prvé, čo je, je to parkovacia politika v Žarnovici. Uh-huh. Teda, to im, že čo, že je to málo, najviac, málo parkovacích miest. Napríklad, to akože nevrajím, že to len z môjho obvodu, ale proste človek, nie je len vo svojom obvode, keď je v tom meste, tak je za celú Žarnovicu. A vadí im napríklad to parkovanie pri zdravotnom stredisku, kde sú tie autá, ktoré tam ráno prídu, stoja tam potom celý deň, ktorí sa tam zvážajú zamestnanci napríklad do Hodrušky alebo kde, tam nechajú celý deň autá a potom idú na jednom aute. Napríklad to im vadí. Vadí tu ľuďom napríklad už len tu, keď si zoberieme cez leto pri našej bytovke, že ľudia, ktorí navštívajú to detské ihrisko, ktoré je tu, parkujú tu rovno pred bytovkou. Uh-huh. Dole je voľné parkovacie miesto, miesta sú voľné dole tu pod týmto parkoviskom. No, ale viete, to je ja viem, metrov, to nie je to naše. O 100 metrov ďalej to je. Tak, ja viem, ale viete, je to... By museli prejsť 20 krokov naviac. To ľudí napríklad trápi toto, je, že uh-huh. cez leto napríklad to takto funguje tu. Je to, uh-huh. Potom, čo ďalej trápi, je to čistota mesta, komunálny odpad, bordel pri košoch, to je prvoradé. Uh-huh. To... Ten bordel pri tých košoch, to bude stále. Kým nenaučíme ľudí separovať, viete, ten odpad tam bude stále pri tých košoch. Ja som to už koľko razy, ešte som nebol ani poslancom, pani Kazimírovej som volal, že je tam bordel, že sú tam, odfotil som, je tam prázdny kontajner a krabice sú naukladané už vedľa toho. Viete, to kým sa ľudia nenaučia sami, viete, mesto nám nerobí bordel, mesto nám nechodí robiť bordel okolo košov, sami ľudia si to robíme. Kým sa my nenaučíme separovať ten odpad, viete, keď to ostane aj tá krabica vonku vedľa toho koša, už je z toho komunálny odpad, keď začne pršať. Mm, jasne. Viete, všetko sa tu naháže do toho komunálneho odpadu a potom sa ľudia sťažujú, že tie dane za ten odpad sú vysoké. Mm. Viete, kým sa nenaučíme naozaj triediť ten odpad, tak to bude stále takto. Jedni robia ten bordel v podstate, tak. A druhí susedia sa vlastne sťažujú na ten bordel. Áno, presne. Susedov. Bolo by aj riešenie, keby tie kontajnery boli ohradené, zastrešené napríklad, len to zase závisí od financií mesta. Viete, to nezávisí od nás poslancov, od... No boli také nápady, len to ano. Je všetko finančne. Áno, o financiách. Veľmi náročné teda. Presne tak. Dobre, je to všetko, lebo som vám skočil do rečí, či ešte niečo máte? No asi tak, toto všetko, čo ty... Také, dobre, máte zároveň aj riešenia, teda budete niečo predkladať, buď teda rovno zastupiteľstvu alebo vedeniu mesta, že je tuto, sťažujú sa na toto a ja by som to vyriešil takto. Súhlasíte s tým? Chcete to? Máme na to? Ja som tiež rozmýšľal nad tým zastrešením a nad tým oplotením tých kontajnerov, len neviem, či to bude dosť reálne. Predložiť sa to môže, viete, tie plány môžu byť dobré, len vravím, závisí to od rozpočtu mesta všetko. Mm-hmm. Čiže... Ale človek postupne, ako tam bude teda na tom mestskom zastupiteľstve a vypočuje tých ostatných poslancov, tak určite sa tým dobrým veciam pridám aj ja. A som tiež ochotný zahlasovať za tie dobré veci. No a samozrejme ste síce poslancom tohto obvodu, ano. Ale hlasujete vždy za všetko, za celé hlasujem mesto. Hlasujem za celú Žarnovicu. Nerobím rozdiel, že ja som za obvod číslo 5. Pre mňa je dôležité hlasovať pre celú Žarnovicu. Jasné. Čiže asi bez problémov sa na vás môžu obracať aj z iného obvodu, keď určite. Už teda určite. Majú k vám väčšiu dôveru. Určite. Alebo... Na meste určite sú aj telefónne čísla, mailová adresa. Určite niečo by som chcel vymyslieť tiež cez Facebook, sociálne siete. Ako sa dostať k tým občanom. Založiť si vlastnú nejakú poslaneckú stránku. Áno. V podstate, hej, že
Dobre, ako budete v podstate reagovať a hlasovať, respektíve sú nejaké témy v meste, ktoré sú vám proti srsti a už teraz viete, že ak sa dostanú za tie 2 roky, kým tam budete sedieť, že asi za to hlasovať nebudete, je niečo také v meste, ktoré sa tu už pretriasalo predtým a čaká to? Asi nie veľmi také. Čiže? No, naráža minimálne na územný plán, to ktorý sa plán, územný schvaluje plán, viete, už. To je najlepšie tam s nimi sedieť a presne to vypočuť si ich. A ten územný plán je dôležitý schváliť, to je jednoznačne. Bez toho sa nepohne ani mesto, ani financie. Čiže ten územný plán sa musí schváliť. Jasné. Čiže inak povedané, budete za teda hlasovať. Áno. Za ano. Schválenie. Za schválenie územného plánu. Dobre, čo je najbližšie v podstate, čo máte v pláne, okrem toho, že budete chodiť do nejakých komisí a zastupiteľstva? Máte už niečo rozrobené, ako sa hovorí? Že rozrobené nemám. Pracujete na niečom? Nemám, len ste len mesiac, jasné. Dostal som sa aj do komisí kultúry, mládeže a športu. A rozmýšľal som nad tým, že tu není v tomto meste není nič také, kde chodia ľudia len na okrutu väčšinou. Či chodia pešo alebo na bicykloch. Rozmýšľal som nejakú cyklotrasu. Tu priamo v meste? Tu priamo v meste. Je to také, bol som to aj pozrieť pár razy na tom bicykli. Chodím dosť na bicykli, chodím aj behať. A rozmýšľal som od tej cyklotrasy od Kaštíra a po Zveropark. Aha. Čiže tam po nejakých tých starých lesných... Po tých starých lesných cestách. Určite tam sa treba dohodnúť s lesmi. Sú tam urbáre, súkromné pozemky. Len je to taká tá moja vízia na tú cyklotrasu. Určite to treba spraviť na to plán. Jasné. Viete, no ale čo, chcete to tam vyasfaltovať doslova? Nie, vyasfaltovať. Len vysporiadať? Vysporiadať, aby sa tam legálne mohlo jazdiť. Áno. Ja to teda veľmi nepoznám. Je to zjazdné už aj teraz? Je. Väčšinou to je. Väčšinou sú tam pekné lúky, cesty sú tam plné. Dalo by sa to určite zrealizovať. Čiže ani by to veľa nestálo tým pádom, hej, nejaké tabulky, samozrejme áno, vysporiadanie áno. Tých nejakých pozemkov. Tam sa jedná hlavne o to vysporiadanie tých pozemkov. Takže to je to najdôležitejšie. A to budete teda v tej komisii kultúry sa snažiť presadiť? Určite by som. Áno. Dobre, a inak ste s kultúrou, no do toho spadá všeličo, aj rôzne združenia a tak ďalej. Áno. Ste spokojní v tomto meste? Funguje? Je tu dosť práve takýchto aj neziskoviek a organizácií, ktoré fungujú na svojej báze v tomto meste? Zatiaľ je to také... Sú tu tie kluby, len tie kluby majú málo členov. Viete, tam málo aj tie deti ťahajú k sebe, čiže tam by sa zišla tá podpora aj pre tie deti. Či to... No ale myslíte, čo, finančnú podporu? Aj finančnú podporu. Ak by sa dalo určite rozdeliť aj do tých klubov, aj tú finančnú podporu z toho mesta, aby mohli tam pritiahnuť tie deti, viete. Keď tam nemajú deti, väčšinou sú to starší tam členovia, ktorí sú tam. Tie deti sú tak bokom, čiže pre tie deti by sa to zišlo, tieto športy určite. Jasné. No asi je to bolesť teraz všetkých a všade, aj škôl a krúžkov a tak ďalej, ano, že tie deti sa v podstate ani veľmi nehrnú do takýchto zaujímavých. Lebo sa zaujímavých. Strácajú z tých krúžkov. Áno, lebo no, máme takú dobu, ako máme, mobilov a tak radšej sedia doma pri počítačoch a mobiloch. Jasné, mám chlapca, ktorý behá a koľko rázy príde domov, lebo nemá s kým ísť nikde. Sú deti dnu väčšinou. No, veď to, že... Viete. Takže... Možno by bolo aj dosť tých klubov tu v Žarnovici, len keby mal do navštevovať. Tak. Dobre, tak fajn, ja myslím, že na taký začiatok, váš teda začiatok v tejto funkcii a také predstavenie širokej verejnosti, čo ste, kto ste a ako zmýšľate, tak by to snáď mohlo stačiť. Tak my vám do ďalšieho obdobia vášho budeme držať palce, budeme vás sledovať a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.